Obidvoch ich vítam na našom neformálnom stretnutí s novinármi, na našom briefingu a dovolte najskôr odozdať slovo predovšetkým mužovi, kvôli ktorému sme sa tu stretli. Magister Ivan Sajko. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Ďakujem vám, že ste sa zúčastnili tohoto podujatia, pretože ste boli pozvaní ako hostia. Vysoko si to vážim. Že tu dnes sedí pri mne premiér Slovenskej republiky alebo spisovne predseda vlády Slovenskej republiky a sú tu prítomní ďalší ministri, je pre mňa veľká česť a je to dôkazom toho, čo som sa snažil týmto sloganom, ktorý tu bol alebo nejakým volebným heslom vyjadriť. Som presvedčený o tom, že pokiaľ to bude fungovať na osi centrálna vláda, samosprávny kraj a mesto v dobrej konštelácii a v dobrých aj personálnych vzťahoch, tak Banská Bystrica môže na takýchto vzťahoch len profitovať. Tým chcem ja oslovovať občanov mesta Banská Bystrica, že vklad, ktorý je v mojej osobe do Banskej Bystrice je v tom, že som 10 rokov pôsobil v centrálnej pozícii politiky, samozrejme aj v medzinárodnej, z hľadiska Európy a sveta, a myslím si, že toto by mohlo byť impulzom hospodárskeho a ekonomického rastu Banskej Bystrice, ktorý som pokladal ako občan Banskej Bystrice, ktorý žijem 52 rokov, za istú dobu veľmi pribrzdený. Možno to malo svoje subjektívne príčiny a nie som tu na to, aby som to hodnotil. Ani nechcem hodnotiť. Ja ponúkam budúcnosť, nebudem hovoriť o minulosti, ale všetci to vnímame v Banskej Bystrici tak, že sme stratili to, čo som tu povedal aj nie tak dávno, pred pár minútami, že Banská Bystrica nikdy nebola veľkým mestom, čo sa týka počtu obyvateľov v rámci Slovenskej republiky, ale vždy to bolo vplyvné mesto, považované za isté ďalšie metropolitné mesto. Nakoniec takéto programy v minulosti aj boli naštartované, ako si sa stratila táto filozofia a mnoho dnes už miest centrálnych z hľadiska decentralizácie štátnej správy, teda tých 8, ktoré sú dnes krajskými tzv. Mestami, Banskú Bystricu podľa mňa rozvojom predstihlo veľkým spôsobom a dokonca si trúfam povedať, že aj niektoré mestá okresného rozmeru, keď to už mám tak povedať, sú na tom z hľadiska rozvoja priemyslu a z rozvoja hospodárstva, cestnej infraštruktúry a iných vecí, ktoré sú pre komunálnu politiku tak potrebné, Banskú Bystricu predbehlo alebo predčilo. Mojou ambíciou je vrátiť teda do tej regaty ostatných miest Banskú Bystricu ako mesto, ktoré sa za pár rokov môže dostať do solidného rozvoja, príjemného pre občanov Banskej Bystrice, príjemného pre podnikateľov, ktorí si dosť ťažkajú na Bystricu, majú v Banskej Bystrici firmy, ale nepodnikajú v Banskej Bystrici, niečo tu nefunguje. Myslím si, že taký ten pomyslený kruh medzi mestom, ktoré má život riadiť, a podnikateľmi, ktorí chcú samozrejme zarábať, ale tu v tomto meste, profitovať na tom z hľadiska podnikateľskej svojej aktivity, ale samozrejme mestu pomáhať v iných sférach, ktoré mesto určite z hľadiska svojich finančných možností neutiahne. To je taká ponuka alebo výzva aj do tej podnikateľskej sféry, aby sme sa spojili sily a s pomocou vlády a s pomocou regionálnych prostriedkov naštartovali Banskú Bystricu do solidného hospodárskeho a sociálneho rozvoja, tak ako si to všetci my, Banskobystričania, zaslúžime, pretože naozaj sa hovorilo v minulosti, a ja mám starého otca z Banskej Bystrice, prastarého otca z Banskej Bystrice, kde sa hovorilo, že Banská Bystrica bolo čisté, zelené mesto, kde sa minimálne raz za rok vyberal každý Slovák, pretože sa hovorilo, že zažíva v Banskej Bystrici a po smrti v nebi. Takže skúsme dostať Banskú Bystricu na podobnú úroveň aj súčasnej, alebo ponuku súčasnej generácie, aby sme tu spokojne a bez problémov žili kvalitný život. Pán predseda vlády vo svojom vstupnom príhovore povedal, prečo dnes zavítal medzi nás do Banskej Bystrice, a nepochybne túto otázku by ste mu, vážené kolegyne a kolegovia, chceli položiť aj vy. Ak dovolíte, položím za vás a potom bude nasledovať priestor pre vaše otázky zhruba toho 20-minútového briefingu. Takže takto sa načasujeme, nech sa páči, otázka je položená, pán premiér. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, je naozaj škoda, že tieto milé a pekné podujatia sa konajú v
čase, keď máme aj smutné udalosti na území Slovenskej republiky, ale život je už taký, raz prináša dobré správy, raz prináša zlé správy. Som tu dnes preto, lebo Ivana Saktora poznám už dlhé roky a poznám ho predovšetkým ako človeka, ktorý riadil slovenské odbory a nikdy som o tom nepochyboval, že ide o človeka, ktorý má veľmi hlboké sociálne cítenie. Preto keď som sa dozvedel jeho plán, že by chcel zakandidovať a stať sa primátorom v Banskej Bystrici, povedal som si, že to je výborný nápad a hneď som vedel, že bez akýchkoľvek ťažkostí, nech budem v akejkoľvek pozícii a ak by to odo mňa Ivan chcel, tak ho rád prídem podporiť. Bude dobré, ak sa v krajských mestách budú objavovať primátori, ktorí majú silné sociálne cítenie a keďže vláda je orientovaná od stredu doľava a robí významné sociálne opatrenia, toto môže dať takú dobrú synergiu v našom správaní, čím nechcem samozrejme naznačiť, že niekto bude zvýhodňovaný alebo niekto bude znevýhodňovaný. Ja prajem Ivanovi Saktorovi, aby sa mu podarilo, čo si postavil ako svoj cieľ a má moju plnú podporu a pri každej príležitosti, keď sa ma spýtate, či je to dobrý kandidát, či sa ma to spýtate dnes, alebo o 3, alebo o 4 dní, budem stále opakovať to isté. Áno, Ivan Saktor je jeden z najlepších kandidátov, nie len to iba na primátora mesta Banská Bystrica, ale verím, že by bol schopný zvládnuť aj iné dôležité pozície v tomto štáte. Ja mu držím palce a verím, že 2. decembra večer mu budem môcť zatelefonovať a zablahoželať k zvoleniu za primátora Banskej Bystrice. Dámy a páni, priestor na vaše otázky, nech sa páči. Kandidátom Banskej Bystrici, teda okrem vás je ďalších 8 ľudí, koho z týchto 8 ľudí vy osobne považujete za toho kandidáta, s ktorým teda povedete na najväčší súboj, s ktorým povedete ten najväčší súboj. A druhá otázočka, niektorí proti kandidáti vám vyčítajú, že síce hovoríte, že ste Banskou Bystričan, ale že to na reálne mieste, ale sú dal, že sú krátili v Bratislave a že vlastne vy ste s tým problémom v Banskej Bystrici nešli. Mohli ste sa k tomu vyjadriť? No, čo sa týka sily kandidátov, tak to nechcete odo mňa, aby som ja na toto odpovedal. Ja sa starám sám o seba, robím kampaň na víťazstvo, takže tí ostatní uvidíme, akým spôsobom sa vyvinú ich preferencie. Ja si myslím, že to len zopakujem, čo hovoril aj pán predseda vlády asi pred vstupom do tejto cesty po komunálnej politike a predvolebnej kampane, že istú komparatívnu výhodu majú vždy ľudia, ktorí sú na tých postoch. Predtým môjho nepobytu v Banskej Bystrici, možno, že to navodili tie prvé billboardy, ktoré sme zavesili v Banskej Bystrici, ale nie je to úplne tak, pretože som nikdy sa neodsťahoval do Bratislavy, ja som dochádzal do Bratislavy za prácou. Moja rodina tu žije celý čas, takže neberte to tak, že nie som Bystričan. Ja si myslím, že potom by bolo veľa ľudí v Banskej Bystrice, ktorí nie sú Bansko-Bystričania, alebo dochádzajú za prácou, ale víkendy a mnohý čas medzi mojimi pracovnými povinnosťami som trávil v Banskej Bystrici a neviem, či to je nevýhoda, skôr si myslím, že je to trošku aj výhoda, pretože nie som tak trošku pokazený bansko-bystrickým prostredím, ktoré dnes krúži okolo mesta. Som v tomto ohľade veľmi čistý kandidát na primátora, pretože vzťahy v Banskej Bystrici nepoznám z hľadiska mestského zastupiteľstva, z hľadiska vzťahov a nakoniec som to nevyslovil ja, že nie je úplne štandardné, keď mnoho poslancov mestského zastupiteľstva vlastne podniká na meste alebo profituje na podnikaní v meste. Samozrejme voliči rozhodnú, akým spôsobom bude vykreované mestské zastupiteľstvo v Banskej Bystrici, ale vás uisťujem, že nepovažujem to za správne, aby takýmto spôsobom fungoval systém zastupiteľstva a podnikania v Banskej Bystrici, keď by som nediskriminoval nikoho z hľadiska ponuky, ale určite zase z hľadiska tohto sú zvýhodňovaní ľudia, ktorí rozhodujú a treba vniesť čistotu do týchto vzťahov. To po Erike Krčovej, nech sa páči. Sita. Ako ju budete viesť tú kampaň, na čo budete vás dôraz, koľko na ňu chcete vyčleniť peniazy,
aké programy máte? Čo sa týka obsahu kampane, tak vzhľadom k tomu, že som predtým pôsobil v nejakom prostredí, tak si myslím, že moja sila je v rozprávaní sa s ľuďmi. To znamená, že prepáčte teraz za výraz, ale tú povinnosť v kampani sme už splnili ako billboardy a iné veci, ktoré k tomu asi patria. A teraz nastupuje tá práca, ktorá by mala znamenať neustály kontakt s voličmi a vysvetľovanie svojho programu poslancov, ktorí idú v tejto koalícii kandidovať v tomto období. Takže bude to viac kampaň o mítingoch, o ľuďoch, rozprávanie sa s ľuďmi pri každej príležitosti a hľadanie týchto príležitostí sa s nimi rozprávať. Čo sa týka výšky prostriedkov do kampane, už som to niektorým médiám oznamoval. Nemáme samozrejme úplne exaktné číslo, ale myslím si, že to bude pohybovať tak do 1 milióna. Z toho 0,5 milióna mojich vlastných prostriedkov, ktoré som vložil do kampane, a 0,5 milióna sú formy, ktoré sú bežné v kampani, že niektoré firmy pomôžu z hľadiska svojich možností pomôcť v niektorých, nazvime to, sortimentoch, ktoré obnáša takáto kampaň. A tretia vec, ak sa smiem spýtať, čo to ešte bolo, lebo ste to povedal príliš veľa naraz. Peniaze som už odpovedal, takže... Ja vykazujem, keď sa dá, nech sa páči. Pán sektor, či chcete presvedčiť voličov, aby zvolili práve vás? Teda, čo je prioritou vášho programu? Tak prioritou programu je práve ten rozvoj mesta, pretože v minulosti som počúval dokonca aj z úst súčasného primátora, že mesto Banská Bystrica bude administratívno-kultúrnym centrom. Môže byť, v histórii aj tá Banská Bystrica tak bola dosť vnímaná, bolo to mesto, kde boli úrady, bolo to mesto, kde ľudia dochádzali za úradmi, ale v tejto dobe to nemôže stačiť v Banskej Bystrici. Treba riešiť v Banskej Bystrici priemysel, ktorý tu úplne zanikol. Najväčším zamestnávateľom v Banskej Bystrici je Rooseveltova nemocnica a druhým najväčším zamestnávateľom je Univerzita Mateja Bela. A potom je tu samozrejme dosť veľká priepas z hľadiska podnikania a potom sú tí malí a strední podnikatelia, ktorí tu podnikajú ako vládzu v Banskej Bystrici. To nevytvára ale dostatok priestoru pre rozvoj mesta. Mesto musí mať aj väčší priemysel. Sme jedno z miest, ktorému sa nepodarilo v tej regate s ostatnými mestami dotiahnuť do Banskej Bystrici nejaký zelený park alebo nejaký priemyselný park. Preto vlastne si dovolím núkať takúto vec, že by som rád sa zasadil za rýchle stavebné konania, ktoré sú veľmi pomalé v Banskej Bystrici a za nejakú absorpčnú schopnosť vôbec postaviť nejaký park. Máme vytipované už plochy, kde by sa takéto veci dali zrealizovať a spoliehame aj na vládu, na Sário, že pri dobrej komunikácii s vládou a s týmito inštitúciami sa nám podarí veľmi rýchlo do Banskej Bystrice dotiahnuť investorov, ktorí by tu podnikali, donesli by prácu, Banskobystričania by zarábali peniaze, spokojná by bola Bystrica, aj podnikatelia, ktorí potom participujú na týchto peniazoch, pretože je to malé podnikanie, služby a iné veci, ktoré s tým súvisia. Chcem a ponúkam v Banskej Bystrici už projekt, ktorý je hotový komunálnych bytov. Komunálnych bytov nie takých, ako sa teraz tradične stavajú, ale komunálnych bytov dostupných pre mladé rodiny a nie, že nájom v komunálnom byte bude 12 000 korún, to nie je dostupný byt pre mladého človeka, ale nájde sa systém a už sa aj našiel systém, ako takéto byty postaviť pri veľmi pozitívnom vzťahu mesta a mestského zastupiteľstva k takejto bytovej politike. My to ponúkame, aj tí poslanci, ktorí kandidujú za toto zoskupenie, pretože Banská Bystrica, spomínal som to, je mestom vysokoškolským, teda mestom, kde je okolo 25 000 študentov. Nie sú to len Bystričania, sú to ľudia, ktorí dochádzajú za školami, ktoré tu ponúkajú vzdelanie a musíme im ponúknuť možnosť ostať v Banskej Bystrici a na to je jediná podmienka. Dať im nejaký byt a dať im zamestnanie. A potom tu ostanú, založia si tu rodiny a Banská Bystrica sa populačne bude vyvíjať zdravo ako mesto, ktoré bude aj mladým ponúkať takúto perspektívu. Spomínal som, že treba vyriešiť v Banskej Bystrici dopravu. Teraz nehovorím možno ani tak o hromadnej mestskej doprave, pretože tá je v podstate dnes veľmi alebo kvalitne prevádzkovaná v Banskej Bystrici, keď sme jediné mesto, ktoré má taký paradox, že iný prepravca prevádzkuje v Banskej Bystrici mestskú hromadnú dopravu a sme jedno z miest, ktoré nemá vlastný mestský nejaký dopravný podnik. Je to na škodu, pretože mesto nemá pod kontrolou dopravu ako takú a preto vznikli tie výkyvy, ktoré tu boli v minulosti. Takže určite, že treba riešiť aj otázku odklonu dopravy, spomínal to tu pán minister Vážny, tam potrebujeme podporu vlády a podporu možno aj európskych peňazí a projektov, pretože Bystrica je
neriešená z hľadiska vnútornej dopravy, znepríjemňuje nám to všetkým život, pretože sám užívam tie komunikácie a viem, čo je tu ráno prejsť Bystricou, hlavne teda tým spodom popri nábreží. A naozaj sme si to dali zistiť, že tento úsek je druhý najviac zaťažený úsek z hľadiska hustoty prepravy v rámci Slovenska. To znamená, že je to veľký kardinálny problém, ktorý treba riešiť. Dúfajme, že tie obchvaty sa podarí spustiť. Bolo tu spomínané, že je to aj v stavebnom konaní, aj v aktivite mesta z hľadiska vykupovania pozemkov, prípravy stavebnej. Toto všetko chceme zrýchliť. Ďalšia moja ambícia a posledné, čo poviem, je zmeniť byrokraticky organizovaný úrad, mestský úrad na klientsky orientovaný mestský úrad. Je to veľmi jednoduché, to nehovorím preto, že by tam nemali pracovať tí ľudia, ktorí tam pracujú, ale musia pracovať trochu iným spôsobom. Dnes sú moderné formy, ako urobiť úrad klientsky orientovaným, kvalitným, aby klient, keď príde na úrad, mal pocit, že prišiel do vlastného mestského úradu, ktorý mu pomôže vyriešiť jeho problémy a nie občan, ktorý príde sa unaviť na úrad a nevybaví skoro nič. Aspoň také mám poznatky, ktoré som od občanov získal v meste Banská Bystrica. Je všeobecne známa sociálna orientácia, sociálny rozmer pôsobenia pána Saktora v jeho doterajších funkciách. Nebudem sa povedať ľavicový rozmer a ľavicová orientácia. Keď sme uvažovali o tejto našej spolupráci, pýtal som sa ho, Ivan, a dokážeš sa ty ako prípadný primátor po prípadnom zvolení preorientovať z takto orientovaného manažera, teda skôr odborárskeho šéfa, na neutrálneho, nadstranického manažéra? Ivan, čo si mi povedal? Tak tá moja genéza je taká zaujímavá, lebo ja som sa odborárom stal v roku 1991. Ja som tak akože z podnikateľskej sféry okamžite preskočil na odbory. Bola to istá objednávka zo strany odborov, pretože som pre odbory v tom čase toho prechodu od jedného systému na druhý systém dosť pracoval, ako nezávisle pracoval a potom ma požiadali, aby som vstúpil do odborov. V čase, keď som do nich vstúpil, som povedal, že ale upozorňujem vás, ja som manažér, ja budem manažovať tie odbory. 5 rokov som pôsobil v nejakej funkcii ako predseda odborov a 10 rokov som pôsobil ako prezident odborov a vždy som sa cítil skôr taký manažérsky vybavený, pretože som aj riadil celý ten úrad. Ale samozrejme, že stať sa prezidentom odborov to nie je o manažerovi, ale o nejakom sociálne cíti. Ja som človeku, ktorému ľudia dôverujú, takže nemal som vôbec problém ísť do takýchto extrémnych zmien z hľadiska môjho naturelu. Som presvedčený o tom, že všetko to, čo som získal v tých odboroch ako manažerské zručnosti, viem použiť v meste Banská Bystrica. A to, že som sociálne cítiaci, to si myslím, že je pozitívny vklad, pretože každý manažer by mal mať túto výbavu. Oni ju všetci majú, niektorí sa k nej priznávajú, niektorí nie. Nech sa páči. Pán Berta, PASR. Nech sa páči. Hlasnejšie, Milanko, prosím ťa. Pán premiér, dokážete vyhnúť si, v ktorých krajských mestách nominanti za post primátorov v krajských mestách. Najlepším typom je pravoplatný výsledok volieb, takže ťažko na toto odpovedať. Určite by som klamal, keby som povedal, že nemáme záujem o dominantné postavenie aj v komunálnych voľbách, pretože prvýkrát sme kandidovali našich kandidátov v roku 2002 ako strana. My sme sa prvých volieb komunálnych v roku 1998, alebo teda v tomto roku sme sa nezúčastnili a očakávame výrazný nárast našich predstaviteľov, pokiaľ ide o starostov, primátorov a poslancov mestských a obecných zastupiteľstiev, ale počty a mená, kto kde vyhrá, to je ťažko takýmto spôsobom vrátať. Máme silného kandidáta určite v Košiciach. Veľmi silný kandidát je tu v Banskej Bystrici. Dobre vyzerá Nitra. Pokiaľ ide o Trenčín, tam bude súboj súčasného primátora s primátorom alebo s kandidátom, ktorého sme nastavili proti súčasnému trenčianskému primátorovi. Pokiaľ ide o Bratislavu, vôbec nemám odvahu nič predpovedať, čo bude a ako bude, ale Banskú Bystricu zaraďujeme medzi mestá, kde očakávam úspech kandidáta, ktorého podporujeme. Stačí mi vám? Ešte ďalej?
Budeme pokračovať, alebo môžeme... Nech sa páči, Erika. Ešte jednu otázočku. Vás ako je určite, že prípade zvolenia toho Rodiča na začiatku do ostrova. Mohli by ste povedať, je skutočne takú prvú vec, ktorú robíte, teda prvú vec, ktorá zvolenia na slovo. No, ja si myslím, že aj medzi vami tu sedia nejakí manažéri, takže ja si myslím, že keď sa preberá úrad, tak prvé, čo treba spraviť, tak treba ten úrad preveriť. V akom je stave, v akej kondícii, aké sú zmluvy, či sú vypovedateľné, nevypovedateľné. Takže to si myslím, že tu sa nemusíme vzájomne školiť. Ja som povedal, že naozaj som manažersky ladený človek, takže prvé tieto kroky musia k tomu smerovať. Najprv si musí dobrý hospodár spraviť inventúru a potom môže nastaviť nejaké ďalšie smerovanie toho úradu. Ja som tu spomínal, že ho chcem preorientovať a vzhľadom k tomu je jasná odpoveď, že najprv musíme teda preveriť, aký je stav vecí verejných momentálne. Ja by som sa opýtala pána premiéra, že čo vlastne, akými očami sa dívate vy na Banskú Bystricu, alebo akými očami by ste ju chceli v budúcnosti vidieť, čo by ste pre nás urobili? Mesta a samosprávne kraje po presune kompetencií získali naozaj veľké množstvo peňazí. Dnes, keď sa stretávam so županmi na pravidelných stretnutiach, tak ich vnímam ako predsedov krajských vlád s významnými právomocami a s významnými finančnými tokmi. Preto dnes osud miest a obcí je často v rukách primátorov, starostov, obecných a mestských zastupiteľstiev. Ja vnímam určite Banskú Bystricu predovšetkým cez Univerzitu Mateja Bela. Celkom pochopiteľne, lebo som aj učil, aj mám vzťah k týmto veciam a pomerne dlhoročný, preto vnímam ho určite ako mesto, kde je veľký počet študentov. Toto mesto musím vnímať, lebo sa profesionálne venujem trestnému právu aj cez väzenské zariadenie, ktoré tu je, ale to by bolo zlé, keby som to vnímal takto zúžene. Banská Bystrica je mesto, ktoré ak dotiahneme cestu z Nitry do Banskej Bystrice, bude mať ešte podstatne väčší potenciál, ako má teraz, a v tomto vláda Slovenskej republiky bude maximálne spolupracovať so zvoleným primátorom a s mestským zastupiteľstvom. Sú mestá, kde nechodím rád, sú mestá, kde chodím rád. Banská Bystrica je úplne v pohode. Ďakujem pekne. ...20 minút uplynulo. Dámy a páni, ďakujem vám za váš záujem, za váš korektný prístup. Želám pekný zvyšok večera.